Počas dvoch dní 15. a 16. júna sa v Kongresovom centre bratislavského hotela Družba otvorili brány už 52. konferencie elektrotechnikov Slovenska, ktorá sa konala pod záštitou Národného inšpektorátu práce. Slovenský elektrotechnický zväz Komora elektrotechnikov Slovenska, známy pod skratkou SEZ-KES, na nej privítal pracovníkov vo vývoji, výrobe či montáži elektrických zariadení a energetike. Okrem iných nechýbali ani projektanti a revízni technici, ale i učitelia odborných predmetov stredných a vysokých škôl. Rád by som možno upozornil na také novšie trendy obnoviteľné zdroje elektrické energie. Tejto tematike sa venuje viacej prednášok. Máme napríklad samostatnú prednášku prednášateľa z Vysokej školy zo Žiliny o fotovoltických elektrárniach. Máme z tohto súdka zase energetickú efektívnosť. Ďalej tu máme veci pre revizných technikov, príprava nových noriem, na ktorých prekladoch participujeme. Okrem iného sú v príprave aj monotématické semináre. Jeden bude o inštaláciách vo výbušných prostrediach a ďalší zase o výstavbe fotovoltických elektrární. Súčasťou konferencie bol aj zaujímavý sprievodný program. Nadviazali sme asi pred dvoma, troma rokmi spoluprácu za zostuba Green Team. Táto spoločnosť mladých nadšených ľudí zo Slovenskej technickej univerzity okrem iných aktivít zhotovila monopost, elektromonopost, ktorý vystavujú po poschodie nižšie. Pri práci s elektrinou treba byť veľmi opatrný a preto boli určite vhodné aj názorné ukážky prvej pomoci pri zásahu elektrickým prúdom, ktoré predviedla pracovníčka Slovenského Červeného kríža. Aby k podobným nešťastiam nedochádzalo, treba mať byt či dom zabezpečený napríklad aj ochranou pred prepetím. Dřív, když byl spotřebič, tak to byl buď motor, nebo nějaká cívka, která někde něco sepla, a ty měli obrovskou odolnost. Dneska v podstatě i ten domácí přístroj, co máte, ať už je to televize nebo to, tak je to počítač, je to řízený mikroprocesorem. Tam se pohybujete na napětích řádově jednotky voltů, když to to přepětí, které vám vznikne buď od bouřky, což jako nejvíc lidi to si dokáží představit, tak to má řádově kilovolty. Prítomní hostia se na 52. konferenci elektrotechnikou Slovenska mohli dozvědět aj veľa zaujímavého o nových stavebných zákonoch. Sú teraz už v stavebníctve dva zákony, jeden je pre územné plánovanie a druhý pre výstavbu. Tieto stavebné zákony by mali nadobudnúť účinnosť od 1.4.2024 s prechodným obdobím do 1.4.2026. Tá najvýraznejšia zmena, ktorá nás čaká, je samozrejme prechod na, ale by sa podať, plnú elektronizáciu a digitalizáciu. My sa na túto zmenu pripravujeme už nejaké obdobie aj dozadu, čiže naši inžinieri, projektanti, ale aj stavbevedúci, stavební dozory postupne sa pripravujú na prechod na tzv. BIM, Building Information Modeling, to znamená integrované projektovanie. Jednou z tém konferencie bola aj fotovoltika a nás zaujímalo aj to, či je lepšie umiestniť si fotovoltiku na strechu alebo radšej na zem. Z hľadiska technického v zásade to je úplne jedno. A otázka je vlastne tých ďalších vplyvov a za mňa osobne určite, ak sa dá, tak na streche alebo na budove, pretože sa nezabera ďalšia pôda. Hej. V prípade ale v domácnosti to skoro je úplne jasné, strecha je vyhráva. V prípade väčších firiem alebo celkov, tak tam je rozumnejšie využiť to, čo je využiteľné, to znamená strecha haly, ale napríklad sú priestory, ktoré už sa nedajú využiť stavebne a ležia ľadom, tak je dobre tam dať tú fotovoltiku tiež. Aj toto bola jedna z mnohých užitočných informácií, ktorú priniesla konferencia, ktorú už po 52. krát zorganizoval Slovenský elektrotechnický zväz Komora elektrotechnikov Slovenska. Tešíme sa aj na ďalšie obdobné podujatia a želáme mnoho úspechov. Patrik Murcina, Televízia Bratislava.